Mix Nutrition. V nedeľu nás čaká ďalší zo seminárov a mix týmu, ktorého sa zúčastní Marian Čambal a Milan Šádek. Mariana Čambala aktuálne mám na telefóne. Marian, ahoj. Ahoj, Igor. Tak ja hovorím o Amix týme, ty si vlastne novým členom. Poďme najprv rozprávať o tom, že ako sa ti Amix týme pozdáva, pochváľ sa. No tak ja sa nemám na čo stiažovať, pretože vychádzali mi maximálne v ústretí a veľmi profesionálny prístup, takže som maximálne spokojný. Viem, že predchádzajúci sponzor ti nevyšiel v ústretí, čo sa týka tých podmienok. Ako to vyzerá v Amixe? Všetko, čo si si zapýtal, čo si požadoval, ti dodal, alebo boli tam takisto nejaké vyjednávania? Všetko, čo sme sa dohodli, vlastne platilo hneď a neboli nejaké problémy proste. Dostal si finančné aj nutričné plnenie, alebo len nutričné? Aj finančné, aj nutričné. Spokojnosť. Spokojnosť maximálna. Uh-huh. Ktoré doplnky výživy ty si si objednal, ktoré budeš využívať v podstate v príprave na súťaže, alebo aj v tomto medziobdobí? Tak v tomto medziobdobí vlastne mám tam Egdisteron, klasika, glutamín, BCAčka. Myslím, že 4 druhy proteínu som si zobral. Ako si sa dohodli s Amixom? Na aké obdobie? Rok, 2 roky, pol roka? Vlastne zmluvu máme na 1 rok. Asi potom sa uvidí, že čo ako. Uh-huh. Určite podmienkou je, že budeš aj súťažiť. Keď sa stretávame na tých seminároch s tými fanúšikmi kulturistiky, tak oni sa pýtajú na šatka, pýtajú sa aj na teba, ale teba sa pýtajú veľmi opatrne na to súťaženie aj kvôli tomu, že som prehlásil, že ak nebudeš mať silného partnera a sponzora, ktorý by ťa podporil, tak zrejme už definitívne súťažiť nebudeš. Situácia sa trošku obrátila. Na čím uvažuješ, čo by si chcel na tom súťažnom poli ešte ukázať? Tak momentálne vlastne čakáme na kalendár súťaží na budúci rok. Ten čas, myslím, že na jar by som sa chcel ukázať. Máme približne okolo 6 mesiacov, 7 mesiacov na nejakú prípravu objemovú. Chcel by som nahodiť nejaké 3-4 kila, pokiaľ sa podarí. A všetko vlastne tomu podraďujem, či už stravu alebo aj tie doplnky a samozrejme aj tréning. Vlastne tam sa rozhodne, že podľa toho kalendára, ktoré súťaže tam budú. Bude súťažiť na jednej, na dvoch alebo na viacerých súťažiach? Tak uvidíme podľa toho kalendára, ako to bude nejak za sebou. Moc sa teraz neosvedčilo to, že ťahá tie tri súťaže hneď po sebe. Čiže skôr by som povedal, že nejaké dve súťaže maximálne. Potom nejaký čas pauza a zase nejaké dve súťaže. Uh-huh. Keď sme boli v Toronte, kde s nami bol aj Paťo Kamačaj, tak Paťo nebol veľmi spokojný s tým, že som mu hovoril o tom, že súťaženiu by už mal byť koniec. On hovoril, že treba hľadať nejakú novú motiváciu. Tí ľudia nás poznajú, vedia, že pre nás nie je motiváciou nejaký výsledok, ale motiváciou je forma. Tak poďme prezradiť poslucháčom a tvojim priaznivcom, čo je motiváciou pre nás alebo pre teba pre rok 2015. Rok 2014 vlastne bolo nejakým cieľom dostať sa do tej finálovej peťky a ukázať sa čo v najlepšej forme medzi tými profíkmi. Proste nechám byť sa za tú formu, ktorú tam predvedem, čo si myslím, že sa podarilo. Okrem toho Toronta, z toho umiestnenia, myslím, že forma bola aj v tom Toronte, len proste nám utekli nejaké kila. Uh-huh. Si nedojedol kvôli tomu, že zle som to premyslel? No, ne, tak proste stalo sa tak. Nevedel som ani ja, ani ty. Sme poučení do budúcnosti. No a na rok 2015, tak ty si sa ma pýtal, že čo by bolo to, čo je takou motiváciou, čo by mohlo byť motiváciou. Tak ako bolo v roku 2014 to finálové miesto, tak chcel by som medailové miesto. Hovoril som, že možno výzvou pre teba by mohlo byť aj to, čo si dokázal v tom roku 2014, to znamená, dokázal si sa zlepšiť a možno tá tvoja hranica nie je ešte dosiahnutá. To znamená, že to zlepšenie rovnaké alebo podobné by mohlo prísť aj v roku 2015. Ak by prišlo, tak potom vlastne tá medaila z nejakej súťaže kategórii do 212 by nemuselo byť márne. To znamená, že ten cieľ by mohol byť aj splniteľný. Hovoril som o tom, že máte za sebou spoločne s Milanom Šátkom niekoľko seminárov. Čo teba ako člena nového tímu, nového Amix tímu najviac prekvapilo na tých seminároch? Tak záujem tých ľudí vlastne sa s nami stretnúť, určite tako ma to potešilo. A
prekvapilo ma aj otázky, ktoré padali. Proste ľudia sú informovaní, sledujú internet a dávali vyslovene odborné otázky ku príprave. A bolo to celkom zaujímavé. Uh-huh. To isté prekvapilo aj mňa. Ja som v podstate na každom seminári, keď sme začínali, tak som mal taký krátky príhovor, v ktorom som vás predstavil. Povedal som, čo ste dosiahli a v podstate nezabudol som spomenúť aj to, že spoločne sme sa podielili na príprave Milana Šátka na súťaž Olympia Amateur Europe, kde zvíťazil v kategórii do 100 kg. A hovoril som, že očakávam akékoľvek otázky, len nie stúpidle. Tí ľudia je vidno, že sa pýtajú sa z rôznych oblastí, ale mňa najviac prekvapil ten záujem o teba ako o profesionálneho kulturistu a zároveň ako o trénera. Čo myslíš, čo je pre teba na tých seminároch aktuálne prednejšie? To, že si trénerom, to znamená nielen trénerom Milana Šátka, ale povedzme aj Paťa Štihlica, lebo aj Paťa Štihlica ty pripravuješ, plus samozrejme vstúpil tvoj náš kredit ako trénerov aj vďaka tomu výsledku, ktorý dosiahol Milan, alebo to, že vlastne si súťažiaci, si profesionálny kulturista, o ktorom som niekoľkokrát prehlásil, že po Jarovi Horvátovi sa aktuálne druhý najlepší v tom historickom rebríčku. Čo je pre teba aktuálne dôležitejšie? Trénerstvo alebo to súťaženie? Tak aktuálne dôležitejšie je určite súťaženie. Trénerstvu vlastne som sa venoval už dlhšiu dobu. A pripravoval som vždy niekoho, pomáhal som niekomu s prípravou, takže to trénerstvo berem ako takú spoluúčasť toho celého. Bolo tam aj pár takých otázok, že či by sme sa nevedeli podieľať na príprave, či by sme nevedeli tam niekoho pripraviť. Ja na to nemám aktuálne vôbec čas, ale vrál som, že ak niekto niečo chce, nech kontaktuje teba. Ako si ty na tom s časom, ako vyzerá tá vyťaženosť teba ako trénera? No tak momentálne vlastne všetko sústredím na tie jarné súťaže, čiže ani moc nechcem niekoho pripravovať, lebo bolo to dosť námahavé aj v tej príprave vlastne chystať niekoho, kto sa chystá na jar, aby sme vlastne aj moja príprava, aj jeho príprava, ako to bolo s Milanom trebárs, alebo aj s Patrikom, keď sme išli obidvaja na jar, je to dosť náročné. A chcel by som proste sa venovať len sebe, vyslovene, že mať dostatok času na seba a na rodinu. Lebo tým pádom niekde to musím ukracovať a není to moc dobré. Ešte času budeš mať habadej. Vysvetlím kvôli čomu. My sme sa už skôr rozprávali o tom Milanovi. My sme ho naťahovali s tým rozhodnutím, či ho budeme alebo nebudeme pripravovať. V podstate to rozhodnutie už padlo dávnejšie. Bavili sme sa o tom, že Milan by mal alebo mohol nastúpiť na súťažné pódium v jeseni v roku 2015. Uvidíme, že ako to dopadne s tou prokartou. Ak by získal prokartu a v Prahe budú robiť Evels 2015, tak hovorili sme o tom, že mohol by súťažiť v Prahe. Ak by prokartu nezískal, tak mal by nastúpiť na súťažné pódium Arnold Classic Europe. To znamená, že času tam bude. Milan sám niekoľkokrát povedal, predtým keď ešte nevedel, že budeme ďalej spolupracovať s ním a budeme sa podieľať povedzme na tej jeho príprave, že pre nás by mohla byť výzvou už nie forma, lebo tú formu ukázal, ale to, čo by vlastne dokázal pod našim vedením za nejaké dlhšie obdobie, ako povedzme 3-4 mesiace. Keď si zavrieš oči a predstavíš si toho Šátka, čo by si povedal, na čo by mal zapracovať v tom najbližšom období, aby ten úspech, ktorý dosiahol na amatérskej olympii, v podstate nemusel by zopakovať, ale aspoň, že by sa k nemu približil. Na čom by mal Milan podľa teba najviac zapracovať? Tak vlastne to, čo som povedal Milanovi aj na začiatku, keď za nami prišiel, tak je to chrbát, zlepšiť chrbát, ramena. To sú také priority. Súhlasím, takže ak Milan počúva, takže vie, čo ho čaká najbližších 5, 6, 7, 8 mesiacov, na čom bude pracovať. Okrem Milana, kto teba ako človeka, ktorý sleduje tú kulturistiku, povedzme z tej slovenskej, ale aj českej scéne, aktuálne upútal najviac a s kým by si si vedel predstaviť nejakú spoluprácu? To ťažko povedať, ako určite zaujímavý typ je ten Vavrečan, veľmi pekne vyzeral z tých mladých chalanov a keď som bol aj v Hnušti
na majstrovstvách Slovenska juniorov. Boli tam určite zaujímavé typy. To záleží na tom, že kto z nich vydrží ešte k mužom, pretože je to aj otázka financií samozrejme. Je veľa zaujímavých typov, len treba to dotiahnuť, treba vydržať a pokračovať v tom ďalej.